Dámy a páni, čaká nás to, na čo sa mnohí extrémne tešíme. Už prichádza do ringu spoločnosti krásnych dám opasok WMC, ktorý aktuálne patrí našej kráľovnej a tá sa chystá vstúpiť pred vás a užiť si v čo najlepšej možnej atmosfére ďalší extrémne dôležitý zápas v jej kariére. Čaká nás totiž súboj o titul majsterky sveta do 51 kg organizácie WMC. Ešte predtým, ako príde sem do ringu jej súperka, by som vás chcel všetkých požiadať o jednu vec. Vy sami dobre viete, že sú blázni a sú postavy, ktoré si môžu dovoliť slova ako jedeme bomby, alebo let's get a rumble. Ja to nerobím, ale chcel by som, aby ste mi dnes pomohli pri vyhlasovaní Moniky. Dajme si prosím takú len skúšku, chcem vás len počuť kričať, ale fakt poriadne. Vy ste totálne perfektní. Ak mi pomôžete, tak vám budem ďačný, dám vám recept. Ja poviem Monika Volcano a na vás je to priezvisko a to Ačko potiahnite až do nebies. Dobre? Díky moc. Zapamätajte si. Ale teraz si ideme uctiť borkyňu, ktorá prichádza a má aktuálne na konte opasok majsterky Európy a je ňou Talianka, ktorej meno je Magdalena Pircher! Na turnaji PNL 7 v Trenčíne chýbať nemôže slovenská superhviezda Monika Chochlíková, ktorá bude obhajovať titul majsterky sveta BMC. Obhájí Monika v Trenčíne svoj pás pred talianskou superkou. Ja si opasok zobrať nechám. Viem, že superka sa veľmi často tlačí dopredu, mám pre ňu pripravené veci. A verím, že si na niečo nabehne a že ten zápas nebude trvať 5 kôl, ale že sa ukončí trošku skôr. Môj prospech. Dnešná vyzývateľka, ale už uradujúca majsterka Európy Magdalena Pircher z Talianska. Trénovať začala až vo veku 17 rokov, čo je relatívne neskoro, obzvlášť na tie dnešné pomery, keď sa so všetkým zvykne začínať skôr a to pôvodne sa venovala K1, až neskôr odtiaľ sa vraj náhodou, ako to ona sama hovorí, dostala k tajskému boxu, ale zjavne urobila správne, pretože tento rok sa stala európskou šampiónkou VMC a teraz prichádza šanca na ten ďalší krok, príde ešte na ten najvyšší stupienok pod hlavičkou organizácie VMC či WMC. O chvíľku bude do ringu nastupovať aj hlavná hviezda dnešného večera. No aj s týmto avizom od Roba Kmeťana tento nástup sa neskutočne teší. Teraz je ten čas, kedy vás budem chcieť počuť priezvisko našej kráľovnej. Poprosím vyhlásiť celá hala. Pozývam do ringu v Trenčíne borkyňu s menom Monika Volcano! Absolutná superhviezda, nielen domácej, ale aj svetovej scény. Majsterka sveta BMC so svojím opaskom, taktiež aj víťazka svetových hier v tajskom boxe. Samozrejme, svetová jednotka BMC a musí byť aj v top 3 v každom relevantnom rebríčku vo svojej váhovke. Tak, ako sme to už pred časom videli, myslím, že to bolo práve pred zápasom, keď vyhrala tento titul tu v Trenčíne, ešte pod značkou Muay Thai Evening. Celý Victory Gym pokope. A to je vidieť, aká Victory Gym je proste rodina a vidieť na nich tú rodinnú atmosféru, že všetci sa tam majú radi. Áno, Monika si už tradične počká na refrén, to vám necháme si tiež takto nasať tú atmosféru aj cez televízne obrazovky. Stojí to vždy za to. Thank you.
Je vidieť, že Monika si to vychutnáva naozaj. Si z toho bere tú pozitívnu energiu, ktorá jej snáď dodá energiu aj do zápasu. Nie je tu počuť vlastného slova, ani cez slúchadlá. Naozaj fantastická atmosféra, hala je na nohách. Monika Kochlíková nastupuje do svojej prvej obhajoby opasku majsterky sveta, VMC. Sú to už niečo vyše 2 roky, čo ten titul vyhrala, vtedy zdolala Mundu Alkai z Turecka. Dnes proti nej talianska výzva. Pred nami absolútny vrchol večera. Dámy a páni, ďakujem vám ešte raz veľmi pekne za to, že ste boli mojimi asistentmi a myslím, že sme si to užili spoločne. V každom prípade čaká nás zápas o majsterku sveta. Preto prosím, povstaňte, čakajú nás totiž štátne hymny a začneme štátnou hymnou Talianska. Ďakujem veľmi pekne. Štátna hymna Slovenskej republiky. Dámy a páni, všetko je pripravené k tomu, aby sme odštartovali hlavný zápas dnešného večera, ktorý je zároveň súbojom o titul majsterky sveta. Jedná sa o prvú obhajobu tohto vzácneho opasku Moniky Kochlíkovej, dokonca na domácom prostredí. Je to súboj do 51 kg na 5x3 minúty. Najprv si predstavíme Modrý roh. Sing Noem Muay Thai Gym Taliansko, tréner Štefan Mor a Franz Haller. Má 163 cm, 51 kg, 25 rokov. Amatérske skóre 9 víťazstiev, 4 prehry. Profesionálne skóre 8 víťazstiev, 4 prehry. A je majsterkou Európy WMC. Jej meno je Magdalena Pircher. Červený roh, Victory Gym Trenčín, tréner Tomáš Tarlánek, 170 cm, 51 kg, 27 rokov. Amatérske skóre, 80 zápasov, 72 víťazstiev. Profesionálne skóre, 20 víťazstiev, 4 prehry. Získala prvé miesto na svetových hrách Muay Thai za rok 2022. Je majsterkou sveta IFMAB Muay Thai, majsterkou sveta WAKO K1, majsterkou sveta WMC Muay Thai, majsterkou Európy IFMA Muay Thai a majsterkou Európy WAKO K1 a je meno je Monika Volkano Kochlíková. Rozhodcom v ringu bude Günther Pan. Obdiv aj pred Robom Kmeťom, že si to dokáže vôbec všetko nájsť, všetky tie výsledky a úspechy Moniky Kochlíkovej a jej opasky. Ja už keď s ňou robím rozhovory, tak si len robím srandu, že nie, to už ani nejdem sa pokúšať nejakým spôsobom vymenovávať. Nie je šanca, aby som si to všetko zapamätal. Neskutočný súhrn svetových titulov, európskych titulov. Naozaj, superhviezda svetovej úrovne.
Mám pocit, že Monika získala všetky možné tituly, ktoré sa dali v Európe a mám pocit, že aj vo svete získať, že v tom tajskom boxe dosiahla vrchol a celkovo si myslím, že na Slovensku, či zoberieme chlapov, ženy, tak zobrala najviac tých titulov, čo sa dalo. Vidíme to aj v grafike. V profiringu Muay Thai neporazená takmer 6 rokov. Svetový titul VMC doposiaľ z Česka, alebo zo Slovenska získali len 3 mená. Jirka Žák, Vlado Moravčík a Monika Kochlíková. Monika je taký hybrid v bojových športoch, dokonca mala aj 3 zápasy v MMA, jeden pod pravidlami underground v oktagone. Mala dokonca vyhratý zápas v Bellatore, čo je druhá, tretia najznámejšia svetová organizácia MMA. A akým štýlom ho vyhrala vtedy, tou šialenou submisiou? Takou submisiou, ktorá sa často nevydá a celkom ma to prekvapilo, že thaiboxerka dokázala takouto submisiou ukončiť ten zápas. Ona iba pár týždňov doslova trénovala tú zem. To bolo cez to koronové obdobie, keď neboli vlastne zápasy, turnaje v tajskom boxe, takže zvažovala aj to MMA-ko. Prišla ponuka, OK, myslím si, že o mesiac na to zapasila v Bellatore a to bol taký jej prvý seriózny tréningový kemp na MMA. A od tej síhla ďalšie 4 zápasy, má len jeden prehratý zápas, ktorý mala s titulovou vyzývateľkou. Šampiónkou dokonca, Katarínou Dalizdou. A vydržala to s ňou na celé 3 kola. Čo sa nepodarilo napríklad ani superke Kataríny Dalizdy v jej titulovom zápase v oktagone, ktorý ukončila práve v tom treťom kole. To je ale MMA, to je klietka. Dnes sme v ringu, v tajskom boxe. Čaká nás súboj opäť možno na 5 kôl. Raz už sme dnes 5-kolový zápas videli a domáci Trenčín oslavoval. Potom sme videli ukončenie v treťom kole s tým záverečným gongom. A čoho sa dočkáme tu? V hlavnom zápase večera. PML 7. Talianka Pircher, inak podobne vlastne ako drvivá väčšina bojovníkov, ktorých sme aj dnes videli na turnaji, tak má normálne popri zápasení prácu na plný úväzok, lebo inak by si nemohla vôbec dovoliť tréningy, kempy a všetko, samozrejme, čo sa tam počíta. Podľa kurzov je inak, myslím, že úplne najväčšou outsiderkou na celej karte. Neviem, či niečo vyše 8 na ňu nebol kurz minimálne naposledy, keď som to pozeral, ale tu by som pripomenul, že už sme raz videli výhra dnes outsidera. Jakub Dobiaš, na neho bol kurz okolo 7 na ten zápas s Jacobom Mikulom. Povedzme si to takto, lebo pri Monike bude každý outsider. Keď máme takúto veľkú, silnú slovenskú šampiónku, tak tie kurzy budú vždy vypísané v prospech Moniky. Ale Magdalena nevyzerá vôbec zle. Fyzicky je zdatná žena, si myslím, že to bude veľmi silný a aj ostrý duel. Ono, európsky titul VMC naozaj nevyhrá, len tak hocikto. Sú to už prestížne pásy. A aj tie papierové predpoklady ani tak nehovoria o kvalitách Pircher, ktoré sú nesporné, ale skôr o už tých spomínaných výsledkoch Moniky Kochlíkovej, ktoré jednoducho nejde spochybniť. No ale teraz všetky predpoklady ostávajú na papieri. Rozhodovať sa bude v ringu. V modrom rohu vyzývateľka Magdalena Pircher, proti nej úradujúca svetová šampiónka Monika Kochlíková v rohu červenom. Už len sekundy nás delia od začiatku tohto zápasu. Som zvedavý, akou stratégiou príde Magdalena do tohto zápasu. Či bude chcieť tlačiť, alebo práve ustupovať. Ak som správne zachytil, tak od Pircher oni očakávajú ten tlak, že ona je taký hromotlok, vlastne ako to hovoril Tomáš, že je to taký ženský manďo. Zápas sa nám začal v hre, svetový titul VMC. Hneď tam prišiel čistý high kick od Moniky. Osobne čakám tých high kickov dneska viacej. Monika začala v rýchlom tempe. Prišlo mi, že Magdalena tak trošku sa chce rozbehnúť a spomaliť.
Ani Monika to nemala ideálne s tým zdravotným stavom. Dlho ju trápilo rameno, najmä z tých zápasov v MMA ju to obmedzovalo. V januári po výhre na PML 6 krátko pár dní potom absolvovala operáciu. Dala sa dokopy, síce nestihla potom svetový šampionát IFMA, kde ju skolila, myslím, infekcia, ktorá práve súvisla s tým zraneným ramenom. Ale potom sa dala dokopy, krátko na to zápasila na Raža Demnerne poprvý raz, potom mala za sebou aj vystúpenie na európskych hrách a opäť ďalšiu výhru práve na Raža Demnerne. A ak sme sa bavili o tom, že aký opasok jej ešte ostáva, tak otvorene už prehlásila, že práve titul na Raža Demnerne je niečo, po čom chce ísť. Práve týmto zápasom a výhrom v tomto zápase si to môže poistiť, lebo sú tu vedúci toho štadionu a určite sú zvedaví na Moniky výkon. Hala už ženie svoju bojovničku dopredu. Polovica prvého kola za nami. Monika väčšinou začína zadnou rukou. To je práve kvôli tomu, že superku má v opačnom garde a tá zadná ruka je bližšie superovi. My sa na to logicky asi pozeráme, najmä z pohľadu Moniky Koklíkovej, ale skúsme sa pozrieť aj z uhla Magdaleny Pirčer. Pre ňu je to absolútne životná príležitosť. Určite áno. Týmto zápasom si môže vybudovať svetové renome v thaiboxe a určite otvoriť o mnoho viac zveri. Získať svetový titul VMC a ešte v podstate skalpom Moniky Koklíkovej. Tak to by bolo niečo. Ale o tom, že... Pekný laket tam vstúpila do toho, Monika. O tom, že domáca hviezda to nechce dopustiť, to si môžete byť úplne istý. Monika robí veľmi pekné technické veci. Začína väčšinou zadnou rukou, ktorá je bližšie superovi, keď máte proti sebe laváka. No! Čo to bolo? Monika Koklíková nachytala superku neskutočným high-kickom. Toto bude koniec. Neverím, že budeme pokračovať. A nie. Je hotovo! Monika Koklíková knockoutovala superku v prvom kole. A stala sa šampiónkou. A že vraj v tejto váhe sa neukončujú zápasy. To hovoril jej tréner Tomáš Tadlánek ešte pred zápasom. Tam sa to vraj nedeje často. Nádherný výkon Moniky, nádherný výkon. Robila taktické veci, technické. Pekne mali naplánované, načítanú túto superku. Krásna robota. Nech sa páči, majsterka sveta Monika Koklíková. A celý štadión je na nohách a klieska Monikymu výkonu. Ako dokáže vždycky prekonať očakávania, pozrite na to. Neskúto čekal. A musím povedať, že to bolo nachystané, lebo Monika tam kopala ten vnútorný low kick viackrát a chystala si túto vec. Ja som to nevedel tak rýchlo prečítať, ale teraz, keď to pozerám na to spätne, krásne pripravená akcia, ktorá vyšla dokonale. Už som to avizoval, že očakávam tie high kicky, jak som to aj cítil z tých vyjadrení jej týmu, aj taktiež aj Moniky, že skôr to bude také okopávanie, možno v tých neskorších kolách by mohlo niečo prejsť, ale v prvom kole, takto! Ešte pred vyhlásením dodám, že opasok majsterke sveta pripne pán Richard Bonsly, výkon riaditeľka oddelenia vzťahu s verejnosťou Thajského úradu pre cestovný ruch a Robert Kajanek, spoluzakladateľ a promotér organizácie PML. V rámci zápasu o majsterku sveta do 51 kg opasok WMC ostáva doma po víťazstve v prvom kole. Víťazí Monika Koklíková! Čaká nás ešte rozhovor s majsterkou sveta, ktorá má čo povedať. Zotrvajte prosím ešte na svojich miestach. Photoshooting
Barikard Bolclaj a Robert Kajánek odovzdali opasok šampiónky sveta WMC. Náš unikát Monika Kochlíková, kráľovna slovenského stand-upu, potvrdzuje v Trenčíne, že tento prívlastok si absolútne zaslúži, absolútne patrí. Teraz sme sa pozerali na veľmi zaujímavý vizuál. Na jednej strane krásna milá žena, ktorá sa usmieva. Monika. A na druhej strane vypínajúci stroj. High kick v prvom kole, fakt. Naozaj. Dobre. Poprosím ťa, Moni, neodpovedaj, iba sa otoč. Otoč sa. Monika Hofliková, vezeme si ma. Toto je rozprávkový finish. Všetci, ďakujem vám krásne, ste úžasní. A teraz, čo si tlieskáte, to je potlesk vám. Aký ste brutálni, že ste došli nielen podporiť mňa, ale aj ostatných zápasníkov. My si to všetci veľmi ceníme. Zase je tu plná hala, plná skvelých ľudí a že takto tu húčite, jak šibli, to je brutál. Ďakujem. Monika, majsterku Európy poslať k zemi v prvom kole, jedna strašná vec. Potom povedať áno Tomášovi Tadlankovi, tiež je to super záležitosť, ja sa z toho extrémne teším. Mám iba otázočku, lebo Chochlíková, však to už je značka. Budeš Tadlanková? Neviem. Nie, asi tam bude niečo spojené, ale svoje priezvisko si úplne asi zobrať nechám. Bude tam Tadlánek? Bude tam Tadlánek. Bude tam Tadlánek. To sme chceli všetci počuť. Moni, krásne chvíle za tebou, ja ťa nechcem dlho obťažovať, nechám ťa si užívať. Posledná otázočka, čo s ďalším programom, kde ťa môžeme vidieť, čo môžeme od teba očakávať, čo môžeme zase ňúrať po internete? Ja neviem, ja som strašnou šoku teraz, čo sa teraz stalo. Ale za mesiac by ma mal čakať ďalší zápas na svetových hrách v Saudskej Arábii a potom asi Tajsko v decembri znova. A počas toho si budem užívať život. Užívajte si život aj s Tomášom Tadlánkom. Máte na to plné právo obidvaja. Za to, čo ste dokázali. Gratulujem ti, Monika. Ďakujeme pekne za to, čo pre nás všetkých robíte. Aj s Tomášom, aj so všetkými borcami a ľuďmi, ktorí sa podujali na chode PML. Robovi Kánkovi taktiež. Fotografovia, každý, kto sa podielal na tomto evente, urobili sme dnes, myslím si, že fantastickú prácu. Ľudia Trenčín, boli ste naozaj skvelí. Ďakujeme vám veľmi pekne za vašu atmosféru. A vidíme sa znova. Ahojte, čaute.